Zvyšovanie úrokov na Slovensku. Toto nie je poplašná správa. Je to realistický pohľad na vývoj financií na Slovensku. Dlhé obdobie sme boli zvyknutí na nízke a stabilné úrokové sadzby. Dnes sa pohybujeme približne okolo 3% ročne. Lenže vývoj vo svete naznačuje, že toto nemusí byť dlhodobý stav. Prečo sa to deje? Vo svete prebieha boj s infláciou. Centrálne banky zvyšujú úrokové sadzby, aby spomalili rast cien. Keď si banky požičiavajú drahšie, zdražujú sa aj úvery pre klientov. Čo to znamená pre teba v praxi? Je to jednoduché. Vyššie úroky znamenajú vyššie splátky. Vyššie splátky znamenajú väčší tlak na tvoj rodinný rozpočet. Ak už hypotéku máš, teraz je správny čas pozrieť sa na tvoju situáciu. Skontroluj si fixáciu, kedy ti končí. Ak sa blíži jej koniec, môže sa stať, že tvoja splátka narastie o desiatky až stovky eur mesačne. A práve tu platí jednoduché pravidlo. Pripravení ľudia robia lepšie finančné rozhodnutia a zbytočne nepreplácajú. Ak plánuješ riešiť hypotéku, či už novú, alebo prefinancovanie, neodkladaj to. Pozrieme sa na tvoju situáciu, vysvetlíme ti možnosti a pomôžeme ti nájsť riešenie, ktoré dáva zmysel. Finančná gramotnosť nie je len o informáciách, je aj o rozhodnutiach, ktoré robíš v správny čas. Napíš do komentára hypotéka a my sa ti ozveme.